Ahojte, takže poďte so mnou stráviť po obede, alebo teda skoro večer, lebo máme 3:45, takže dajme tomu, že po obede. A potom večer. No, takže teraz sa akurát učím biológiu The Human Body, lebo máme big test, áno. No, teraz je teda 16:50, tak do nejakých 17:15 sa budeme ešte učiť. Ešte 5 otázok. A potom sa budeme učiť fyziku. Nemám nejakú hodinku. A potom poďme piecť. Budeme spolu piecť, ale nepoviem vám, že čo. Vy sa pokúste uhádnuť. A potom na konci zistíte. Takže vidíme sa a čaute. Už som sa doučila biológiu, videli ste teda raz časť, takú trošku zrýchlenú s hudbou. No, takže teraz som sa doučila biológiu a ideme na fyziku. Je akurát 17:12, takže som to presne stihla. Takže poďme upratať tento bordel a budeme pokračovať. Pratala som to teraz bez vás, prepáčte, ale mám tu teda takto pripravený notebook, pieračník, mám tu fyziku, ešte mi chýba zakladač a som si upratala, takže vytiahneme zakladač a ideme sa učiť. Takže mám tu zakladač a teda zošit, no takže v zakladači sú vlastne papiere, ktoré som sa vtedy učila a chýba mi tu ešte niečo, čo ja netuším, kde mám. Takže to idem nájsť a keď to nájdem, tak sa vrátim. Našla som si tie papiere. Mám ich tu. A teraz sa idem učiť. Netuším ešte presne, že čo, lebo ten učiteľ nebýva normálny. Ale tak idem si zopakovať, čo som sa už učila. Nejaké tam sú témy napísané v edupage a uvidíme, čo tam bude. Takže ideme na evaporation, melting a tak ďalej. A mám tu kopu napísaného v tom zošite ináč, ale posledné veci nechápem. Takže ukážem vám fotku a sa dáva, že či pochopíte. Alebo neskôr video. Takže takto vyzerá nejaký face diagram. No, vôbec som ho nejako nechápem. Neviem, čo je to myslené. Tak to vyzerá niečo o freezing, sublimation a tu je nejaký ten diagram. Netuším, čo to je, takže to musím pochopiť. No a tu máme vlastne melting. Tuto sú nejaké graf, to je graf k tomuto. Potom tu máme nejakú air humidity. Tuto máme condensation a toto je vlastne pokračovanie z týchto, nie, to je z boiling. Tu máme nejaké transformation of liquid to gases a na začiatku máme temperature, čož máme nejaké tieto tuto vetičky, čo mu ani nechápem, ale viem asi, čo to je, ale neviem to vysvetliť. Takže toto by bola moja fyzika. Toto si musíte pozrieť. A teda takto to vyzerá, no. Držte mi palce, nenatočím vám asi, jak sa to učím, ale vidíme sa, keď to doučím. Neučím sa všetko, lebo zajtra bude pondelok, zajtra budem pokračovať a naučím sa ostatné a potom ideme piecť. Dúfam, že sa na to pečenie tešíte a začnite myslieť, že čo môžem tak piecť. Je to niečo, čo si môžem zobrať aj do školy. Bude to v podstate akože áno, sladké, lebo to idem piecť. No a takže bude to niečo také, čo si viem zobrať do školy. No a vlastne darček mám už darček mám na zajtra zbalený pre trénera, neviem, či viete. A všetko najlepšie, lebo dneska mal môj tréner narodeniny, takže prajem mu všetko najlepšie a vidíme sa po fyzike. Čauko. Som už na dnes s fyzikou skončila a už som aj natočila, jak som piekla babovku, takže môžete si to pozrieť aj teraz. A
po babulke pokračujeme. Čauko zatiaľ. Takže takto na začiatku som si dala 5 vajíčok. Toto bola snímka, ako som to nechala odstať a to boli bielka, jak idem teraz o chvíľu miešať.
Áno, ale to budem dávať ešte potom, keď to dávam do tej formy, tam medzi to. Na takej, jak na tej drevenej doštičke s tou takou debilinou. Nakoľko to chceš viesť? Nakoľko, počkaj, to ti ešte poviem, len musím do toho srdce dať. Hej, bo podľa mňa to bolo tiež 180. Takto to vyzeralo pri miešaní. No a tu som vám ukázala formu, kde som to začala už liať. A potom som tam vlastne dávala čokoládu. Som znovu naliela cesto. No a tu som dala vyhrieť vodu. Tak to moja mamina ukladala do rúry. A predpokladám, že už všetci viete, že to je bábovka, pretože ste videli už formu. Videli ste, jak som tam dávala a teraz uvidíte fotku, jak je to v rúre, takže som zvedavá, jak to bude vyzerať. Rozmýšľam, že pošlem teraz o chvíľu video, ešte dneska večer, a potom, jak to vyzerá, vám pošlem do shorts, ako vyzerá výsledok, takže ešte sa rozhodnem, uvidím podľa času, no a idem robiť ďalej, takže rozmýšľam, že či vás zoberiem so sebou a potom až zajtra vydám video, že budem teraz robiť akože skincare a také, alebo nie a pošlem teraz video, takže ešte sa rozhodnem, ale vidíme sa. Čauko! No a takto vyzerá babovka v rúre. Takže dúfam, že ste si toto video užili. Vyzerala som celý čas jak taký idiot, ale neriešime. Takže dúfam, že ste si toto video užili. Pošlem vám vlastne video, že jak vyzerá tá babovka zajtra do shorts, aby mohlo vyjsť dneska video. Takže naozaj dúfam, že ste si video užili. Dúfam, že budete pozerať a vidíme sa na pri ďalšom videu. Ahojte!